kokotný Bratislavčan, skurvený výlet. Kam ideme? Tel Aviv. Je to prierez. Tak toto som tu nečakal. Toto som tu nečakal. Čo je? Neviem, ale neviem, dobre poďme, kde to je? Kde to je? Ja sa nepamätám, že som zapýtal. Kde je zastávka? Tam. No. Však kde asi? Andrew Tate. Kurva. Ty piješ? Prebyšol som, hej. What? Tiež niečo nemali tuším. Dneska bude trochu lepší LARP. Myslíš? Hej, určite. Podľa mňa nás nechajú v suché chate. Ak povedia, že prošie nejdu, Nie, pôjdu aj cez stať nenaboráme. Hej, kebyže to nezaostrí na sklo, tak by to bolo super. Ideme do Monaka? áno, poďme do Monaka. Super. Som si fotil tam. Transporter. Kam ideme? Tel Aviv. Dobre, nekrič tu. Také pekné vecká. Ahoj. Monako. Ideme Monako. Tu nikto ne... Ty si kokot, fakt, ja ťa zabijem. Mám pravdu. Ty si kokot. Better get it. No. GT3 RS. GT2 RS. To ukážem tiež. Ja neviem. Daj nám toto ináč. Šiltovku, ktorej vyzerám zaujímavo. A tričko, ktoré podľa Kuba stojí 80 €. To je celkom dobrý výlet. Ešte nám dali Red Bulliky. To je celkom cool. Extrémne auto, ale že extrémne. Kebyže viem, kde som na CPL-ko Kubové, tak... No. Red Bulliky. Sa im to asi vyplatí za 25 centov. Zatvoríme, nech mi to niekto nepríde. Jedna z spek. Euro Kubové, ktoré mu ukradnem. Né. To neviem, čo bolo, asi tá M2. Zaujímavé. Tam je Kubo. Kúka na nejaký tento broky. Chápeš? Lebo není v GT2 RS-ku. GT2 RS. Kúkaj, to je. Áno? A ty tu čo? Ja. Čo to? Čo to? To larpuješ znova. Ne. Poďme do GT3 RS dobiť dvaja. A tam je
milión ľudí teraz. Čo ty na to? Hej, ideme. Každý bude pozerať na Ideme. naše. Čo kurva? Ale počkaj, lebo mu dzignem do hlavy, keď otvorím. Majiteľ, ideme? Áno. Ideme? To je super legera. M2, nejaká, neviem jaká, ale dobre nízko je. Ja som myslel, že to je šáfkem. Aha, fakt, typek vyzerá tak no, trošku. Čo mám povedať? A kto prišiel? Toto je samozrejme lepšie, ale... Pizza Havaj za 100 euro. Ináč oni sú tak super, to není možné. Hej? Čas tam pôjdeme. Hej? To je strašné. No way, GT3. Rozjebala sa kamera. I can let it here. No, bohužiaľ, no, aj také sa musia stávajú veci. Ideme hore do Bugatti. To je celkom šalená tá. What the fuck? What the fuck? Zaujímavý deň. To je všetko, čo zostalo. Aspoň toto funguje. Počúvaj, ďakujem týmto ľuďom. Kontakty budú šialená. Už teraz sme rozprávali so šéfom Lamborghini. A nás ukázal všetkým. A hovoril, že asi chce, aby sme pri ňom robili dlhodobo videa. Mám dobré správy, stále sa to zapne, stále sa z toho dajú stiahnuť videa. Teraz idem skúsiť, či aj kamera funguje. Čo sú za ľudia? Neviem, kamo. Jak v piči život musíš mať, aby si sa k tomuto pridal? Ideme sa pridať? Tak ty si je